Živé IT projekty sú univerzitným projektom moderného vyučovania. V rámci živých IT projektov toho roku viac ako 400 študentov riešilo výzvy a zadania mentorov z praxe, z priemyselnej praxe, respektíve snažili sa vytvoriť systém, ktorý by pomohol napríklad tretiemu sektoru. Výnimočné na tom je, že naozaj významná kreatívna sila, viac ako 400 študentov, sa sformuje a umožňuje vytvárať inovatívne riešenia pre tých, ktorí to potrebujú, či už preto, že si to nemôžu dovoliť z pohľadu finančného, alebo im na to chýbajú skúsenosti. Tento ročník bol 11. ročníkom a výnimočný bol v tom, že bol medzinárodný. Do finále sa dostali totižto aj týmy z Cypru a Litvy. Určite je zreteľný technologický posun. Myslím, že dnes dominovala téma umelej inteligencie a rôznych asistentov. To minulý roku bolo asi menej také významné, ako to bolo tohto roku. Tí študenti tvorili rôzne četovacie aplikácie, ktoré sa snažili napríklad pomôcť starším ľuďom jednak s nejakou starostlivosťou alebo s nejakou ochranou. Boli to rôzne aplikácie, ktoré vám umožnia spoznať mesto, múzeum, botanickú záhradu, po prípade šetriť elektrickú energiu alebo efektívne narábať s odpadom.